Prečo sú vajcia oranžové, iné žlté a vlastne ktoré sú zdravšie? Farba vajíčka sa odvíja od toho, čo sliepka je. Ak má voľný výbeh, je zeleninu, nejaké bylinky, prípadne dokrmovaná kukuricou, v ktorej je vyšší obsah karoténu, vajíčko bude tmavo žlté až oranžové. Ak bola sliepka krmená komerčným krmivom, tak bude žlté. Aj to môžu s nami chovatelia vidieť. A to tak, že sa sliepkam pridá syntetický pigment, ktorý zafarbí vajíčka na silno oranžovú farbu a tým pádom ty nevieš, či bola krmená kvalitnou stravou, mala výbeh alebo bol tam daný pigment. Avšak ak poznáš chovateľa, prípadne tvoja babka má sliepky, tak si vyhral. Domáce vajíčka síce nemajú rozdiel v bielkovinách, sacharidoch, avšak je tam rozdiel v kvalite tukov, pretože domáce vajíčka majú 5 až 10 krát väčší podiel omega-3 masných kyselín. Ak mali výbeh vonka na svetlo a neboli len v nejakej hale, tak to zvyšuje rapidne aj obsah vitamínov v jednom kuse vajíčka. Konkrétne domáce vajíčka majú viac vitamínu A o 62%, vitamínu D o 150%, vitamínu E dokonca až o 300%, beta-karoténu o 700%. A toto už fakt nie je zlý deal. No tak čo, domáce alebo kupované? Ja si už začínam hľadať nejakého domáceho chovateľa. A pre viac videí hoď follow, nech ti nič neujde.